Kresťanstvo vyhľadáva extázne stavy. Prišiel som na jedno miesto a tam mi bolo povedané, no, na dobré miesto sme ťa doviedli, brat Alexander. Toto sa ti iste bude tu páčiť. No tak som si doniesol na to miesto Bibliu. No a keď som si sadol tam do tej lavici, pozerám sa, hovorím, to len ja sám mám Bibliu v celom tomto zhromaždení. A potom prišiel jeden pán. Priznám sa, bolo to v Amerike. Prišiel jeden pán, ruky mal vo vačku, hovorí, how are you? A ja som myslel, že je vrátnik. Viete, keď niekto príde rukami vo vačku, tak som myslel, že on má na starosti ten objekt a chce ich vydeliť o tom, že proste dokedy tam môžu byť, alebo ako sa majú správať. Ale on rozpráva tam a naraz som si všimol, že rozpráva niečo tam o Duchu Svetom. A potom hovorí, no a teraz poďte a budem sa za vás modliť. Hovorím, a ja som si držal svoju Bibliu ako dobrý chlapec vo svojej ruke. Hovorím, a na čo som si toto doniesol sem? Tu ani Bibliu nepotrebujú v tomto zbore. No a išli a modlili sa. A jak sa modlil, hneď ho to položilo dole a prišli ďalší a ďalší a všetci proste vyšli takto von a všetci tam ležali, jedni sa tam metali, druhí sa tam chechtali, tretí ja neviem čo všetko. Viete, a ja pozerám, čo to ide byť. A potom hovorí ten brat kazateľ, čo som si myslel, že je vrátnik, hovorí, a teraz prosím, aby všetci vyšli von. A viete, ja som opatrný človek, tak som sa poobzeral a videl som, že už nikto, že tí všetci, to som ja. Tak som vyšiel von. Vyšiel som von, za mnou bodyguardy, viete, že zvalím ako vrece so zemiakmi. A teraz modlitba. Modlí sa, a hovorím, Pane Ježišu, ja len Tvojmu Svätému Duchu sa otváram. Ničomu a nikomu inému. Ja ťa prosím, Pane, aby si Ty stál pri mne svojou mocou. A viete, naraz, jak som tak čakal a on sa modlil nado mnou, tak naraz vnímam ako taká nejaká temná, ako, viete, to by som tak povedal, ako nejaký temný mrak. Začal sa blížiť ku mne. A ja som povedal, s Tebou nemám nič spoločné. Naraz sa to temno otočilo a išlo preč odo mňa. A nepadol som. Kazateľ to veľmi rýchlo spoznal a hovorí, amen, konec. A už som mu mohol byť ukradnutý. Všetci padli okrem mňa. Viete, čo tu hovorí? Ja vám to prečítam ešte raz. Ale im je slovo Hospodinovo príkaz na príkaz. Príkaz na príkaz, úprava na úpravu, úprava na úpravu, trochu tam a trochu tam, aby išli tá a klesli nazad a boli skrúšení a aby sa zaplietli do slučky a boli lapení. Viete, modlil som sa a prosil som Pána, aby mi ukázal, čo toto je. Čo toto je? Ako keby za vrchol takého prežívania kresťania dnešnej doby tí, ktorí hovoria, že hovoria jazykmi, tí, ktorí hovoria, že dary Ducha Svätého u nich fungujú, tak o týchto hovorí tu prorok Izaiáš o tomto padaní. A viete, čo to je tu? Aby boli zapletení do slučky. Človek, ktorý padne, viete, on prežíva určité extatické stavy. A tento človek, ktorý takto padá, priam si až žiada znovu padať a znovu padať. Ale keď padá, keď sa pýtate toho človeka, že čo sa s tebou stalo, tak nevie povedať, čo sa s ním stalo. On vie povedať, vieš, to je fantastické, to je také dobre, to je také, proste také mimoriadne, no, to je ako droga. Rozumiete? A to je nebezpečné. On hovorí o týchto extatických stavoch. A hovorí, prorok i kňaz sa potácajú od vína a stoly sú plné vývratkov. A viete, čo sú tie vývratky? Tie vývratky sú to,
keď z internetu, a ja neviem odkiaľ zovšadiaľ sťahujú kázania, alebo vyrábajú si učenia a už majú na 3 roky dopredu pripravené kázanie a Duch Svätý nemôže do toho vstúpiť. Pretože oni už majú hotové učenia, oni už majú hotové kázanie, vedia aj ako jesť parizej a ako ho nejesť. A to je vlastne tie vývratky. A keď Duch Svätý niečo chce dať zhora a práve teraz chce osloviť a teraz chce niečo prehovoriť, nemá priestor, nie je to miesto na stole, pretože je to plné vývratkov. Koho bude vyučovať? Komu bude rozprávať? Čiasta deťom, ktoré sú odlúčené od prs. Nevyhľadávaj extatické stavy. Vieš, čo vyhľadávaj? Aby sa ťa Duch Svätý tak dotkol, aby si odtiaľto odišiel ako nový človek. Aby si odtiaľto odišiel ako nový charakter. Ja nebojujem proti týmto skupinám. Aj mne nieraz počas modlitby ľudia padnú pod mocou Božou. Ale ja toho človeka nenechám tam ležať. Ale si ho zoberiem na bok a poviem, povedz, čo je v tvojom srdci. Povedz, čo je v tvojom vnútri. A meň sa na obraz, na charakter Ježiša Krista. A nie pováľam celé zhromaždenie a tam ležia a trasú sa ako hadi a nevedia, čo sa s nimi stalo. A takí, akí prišli, takí odídu. Doma sa vadili a znovu sa budú vadiť ďalej. Ak sa nepremení tvoj charakter, aj tie najväčšie extatické stavy, keď budeš prežívať, raz ťa Boh bude za to súdiť, že sa tvoj charakter nepremenil na charakter Kristov. A v tom je tá slučka. V tom je to oklamanie diablové. Že ty prežíváš to extázne, to najvyššie a nič sa s tebou nestalo. To je to oklamanie diablové. Rozumiete, o čom hovorím? Ja nejdem proti nejakým cirkevným skupinám, ani proti nejakým spôsobom. Sám vám vyznávam, že neraz padnú pod mocou Božou, keď sa modlím za ľudí a padajú ľudia na svoju tvár a plačú. Ale nenechám tých ľudí takto, ale im pomáham, aby stali a aby mohli ako nový charakter ísť. Preto sme boli do noci a modlili sme sa s vami. Ale títo ľudia, ako kto si dobre urobí robotu, všetkých pováľam po zemi, keď sa preberete, môžete ísť domov. A nič neviete, čo sa s vami stali. No, niektorí poviete, tento bratčanko, odkiaľ tento prišiel? No toto nevieme zaradiť. Toto ani... No, aby som nespomínal.